tak máme skoro 5:30 ráno. Vyrážame pomaly do Nemecka, idem vyzvihnúť Peťu, potom auto, potom Máru a ideme. Máme tu stále s nami ešte jebaka, jebak tu je, ale najhoršie co je, že máme proste 3,5 stupňa už. A ráno, rána už nebudú lepšie, už sa to bude len zhoršovať, ale ako v septembri mať 3,5 stupňa, už to není dobré, už to není dobré. My už sme s Peťom v Horní Bříze, ideme si po auto vyzdvihnúť, ale ono sa to zhoršuje, pozrite sa, 2 stupne, ono to není lepšie, to je strašlivé. A furt je tu jebak. Tak výmena vozidla a môžeme ísť do Nemecka, máme 3 štvrte, vyzdvihneme Máru a jedeme. Ej, preskakuje! Ale on to tam krade. On to tam krade normálne. Pane, vy ste tam to vykrádal, že preskakujete pletík? Chcem sem typovať nejaký auta a môžeme to tady vybrať. Ktorý bereme? To modrý tam? Je tam nejaký modrý BMWčko. BMWčko, jo? No hezký ne, ale je pekný. Ale má cenu, jo? Nejakú. Dobre. Tak už sme v Nemecku. Sme o nejakých pár hodín ďalej. A o nejakých 9 stupňov ďalej. A prichádzame k BEE. K BMW, tu by sme mali mať tú X3. Prišli ste do vášho cieľa. Tu by ste chceli vedieť, tak vám pani povedal. A možno i Mára si tu nejaké vybere BEE. Kde to mám dať podľa vás? S tým plaťákem neviem. Tak sme v BEE a ideme zapozrieť, kde majú našu X3, pre ktorú tu sme. Vyzerá, že by to mohla byť tamta. Puť. Tak vyzerá, že by to mala byť ona. Pozrieme sa na cenu a podľa toho toto auto akurát. Tu máme cenu 44 890 na internete, 42 888. Takže sme zvedaví, co budú tu skúšať s cenou. A ideme teraz po predajcu. Tu máme hneď takéto veci. Hovna a tak, no, standardne. Zatiaľ, čo čakáme na predajcu, tak sme zmerčili niečo. Co sme zmerčili? M4. Ako vyzerá to dobre aj v tej matnej farbe s čierno-bielým interiérom. Nechcel by niekto priviesť toto, že by sme mu to rovno vzali? Ose bych to vzal. No to je jedine po ose, pretože na plato sa nám to už nezmestí, tam musí proste bohužiaľ X3. Kde to musíme skúšiť? Kde to musíme skúšiť? To chápu, že ja. Jako jo, ty už to máš. Ty z Audi musíš to vyskúšať. No jasný. Však to je 4x4, už ty už nemáš tyhle ty skúsenosti. Vyzerá to pekne, no. Proste. Ten interiér s tými sedačkami. Dobre, dobre. Tak snaď na budúce. Snaď na budúce. Pôjdeme po toto, no. Po tú kapotu. Ale dneska sme tu pre toto. Takže už sa budeme venovať tomuto vozidlu. Potom tu majú i tieto veci, záležitosti, takže myslím si, že tu by sme mohli niečo pokúpiť. Ten už volá. Tak Mara nám to teraz naštartuje, aby sme počuli zvuk. Absolutne bez problémov. Absolutne bez problémov, takže žiadny divný štart, úplne v pohode. Auto tu síce dlhšiu dobu stojí, môžeme vidieť nejaké tie stopy od poletavej jirzy, ale to nám nerobí problém, to by sme im všetko prichystali, aby to mali ako pekné. Zadné brzdy, predné brzdy sú také na hrane, že s ďalšími brzdovými destičkami sa musia urobiť, ale aj kotúče, myslím, že sa musia urobiť aj kotúče, ale zatiaľ to vyzerá ako dosť v pohode, na rozdiel od iných, čo sme pozerali, tak toto je o 30 000 km menej na aute ako na ostatných, tie boli pred 100 000, tu by mala byť ešte do 100 000 km záruka na tomto vozidle. Takto vyzerajú predné brzdy, tie tiež majú hranku, dostičky
Nemecky sú tiež ľahko jeté, takže za chvíľu si myslím, že to bude vyžadovať servis predných brzd, v podstate aj zadných. Toto tu je len špinavé, na to sme si už šáhli, takže to ide dole, ale proste potrebuje to nejakú péči, to auto. Peťa to premeráva zatiaľ, my sme pozerali na tieto veci a všetko vyzerá, že je nelakované. Takže je to v pohode, akurát, jak som hovoril, tá poletavá rez na tom. Co sa týka interiéru, ten je neponičený. Motor beží pekne, všetko je to servisované v BMW zatiaľ. Takže v tom nevidíme žiadny problém, pôjdeme to za chvíľu projecť, obrzdiť brzdy, aby sme vedeli, jak radi prevodovka a tak všetko. Takže zatiaľ to vyzerá úplne v pohode. Co sa týka výbavy, tak je to taký ako trošku lepší štandard, že Že už to vyzerá jak auto. Tak auto má navigáciu, síce má to menší ten displej, potom robia ešte s tým väčším, ale aspoň nejaká tu je. Vyhrievané sedačky, čo už je dneska štandard, dokonca aj vyhrievaný volant, čo u nás v našich končinách sa určite zíde a myslím si, že už dneska ráno by sa úplne zišiel a púšťal. Auto má polokožené sedačky, koža s látkou, takže aj to je, že sa rýchlejšie nahreje, pustíme si výhrev sedačiek, ty si taký pustí, aby ti bolo teplo na vajčiska. A inak auto, jak ste mohli vidieť, je v M-paketu. Požiadavok bol, že musí byť biele to auto, takže sme hľadali biele a už keď sa berie takéto auto, tak by to chcelo M-paket, preto to má i tmavé stropy, má to tie M-paketové sedačky, ktoré má i tu trikoloru pekne prešívané s modrým a myslím si, že vyzerajú super a pre zákazníka, ktorý to chcel a komu je to auto určené, tak si myslím, že i varianta koža a látka je super, pretože to nestúdi tak, samozrejme v lete. Ináč, ako servis auta, jak som hovoril, v BMW, auto má 63 tisíc, takže má 63 tisíc kilometrov. Keď sa pozrieme na cenu, tu je 44 890 na internete, my sme volali na 42 890. Oproti iným sme hlavne išli po kilometroch, pretože iné boli za podobnú cenu, podobná výbava, keď boli biele M-paketové, tak tam bolo, že to malo nejakých 90 tisíc kilometrov. Toto má o 30 tisíc menej, čo je určite plus aj pre záruku a pre ostatné veci. A takisto podmienka bola radový 6 válec, takže 3 liter diesel. Ešte musím povedať, že predávajúci je úplný frajer a dal nám piestičku pekne na privítanie a potom vám poviem ešte príbeh, čo nám hovorí, že vraj majú zákaz predávať M-kové M-pakety na export, takže by sa mali predávať len v Nemecku. Tak vypneme si rádio, dnes nám tu nešumí, Mára bude šofér, topíti volant. Máme rezervu standardne, ak sa to tak robí a tu nás Peťa natáča, aj pekne to vraj vyzerá, takže dobre. A čo som chcel ešte povedať predajcovi, že super, jak nám dal na začiatku piestičku každému, viď? Ako kámoš. Správnemu Helmutovi, poznal mňa. Áno, vedel hneď, že sme jeho krvná skupina. Vedel, proste vedel, mňa znal, mňa tady odsať proste. Ne, mňa zdral Helmuta. Ne. A povedz, jak ti vysvetľoval hneď o tom, ne? Že má zákaz predaj a že dostali e-mailom rozkázané, že M-paketové vozidla. M-paketový sú jenom pro nemecký klienty a zákaz prodeje do Čech a takto. A nemal chybu. A on len, škoda, že som to nenatáčal vtedy, ale bolo to super, jak on. A víte, co ja na nich? A vyfakovali ich kvalitne. Takže ako typek v pohode. Takže to aspoň je, že predajca sa chová normálne, čo veľakrát sa nestáva, že by mali takýto prístup, hlavne v autorizovaných servisoch. Takže my teraz ideme vyskúšať, jak nám toto autíčko jazdí.
mne už topí sedačka, že som si to musel vypnúť, ináč ako zatiaľ tu nič nemlátilo, je tu v pohode cesta, takže zatiaľ nic necítime. Řadí hezky, brzdy neklepou, motory nepichne, řadí jak má, je to... Na to, že brzdy tak, jak vyzerajú, tak nerobia nič bordel. Tu máme ešte Mercedes, keby sme chceli si nejaký vybrať nejaké Včko. A Smarta pre Peťu. Pozri, hneď tu mali. Ale vraťme sa k autíčku. Auto je ako je v pohode. Keď tak môžeš možno aj tam na diaľnicu potom výjsť, ne? By sme mohli. Ja neviem, aký pozri, koľko máš dojazd, aby sme vôbec... Motor beží pekne. Proste štandard BMW radový 6 válec. A hneď aj Audi. Hneď aj Audi tu máme. No proste všetko. Cí, krása. Teraz nevieme, co si vybrať. Mercedes, Audi alebo BMW. A my jedeme Pavo, jeden Benz. Môžeš možno spátky a na tú dálnici, že by sme to zobrali. Aby si vedel. Tu majú e-trona. Ale toto... Blinker to má. A to není za príplatok? To je za príplatok práve, to už je dražší BMW. Preto toto stálo o 500 euro, jak tamte. Aby som sa vrátil ešte k tomu, tak ostatné auta, co sme pozerali, boli plus minus rovnaká cena. Toto bolo o nejakých 400 eur drahšie, ako tie, ktoré sme pozerali, ale hovorím o 30 000 km menej. Co tiež, ako aj už len kvôli tej záruke, že to má o nejakých 40 000 viac na záruku, ako... tamte predtým, ktoré mali 90 000 km nájazd. U tých, co sme pozerali predtým, tak tam nebol servis, jednu sme kontrolovali, tam mala 90 000 km nájazd a nebol tam ako vedený servis v autorizovanom dealerstve. Toto má servis vedený v autorizáku, takže aj to je o dosť plus pre nás, aj pre toho zákazníka, pre ktorého to je. Ale zase asi nepojedu na dálnici, ne? Aby sme měli si jasť nejaký. Ale inak ako nemá žiadny neprirodzený zvuk to auto, alebo nieco, aby klepalo prevodovka, takisto v pohode radi. My si to skúsime napichnúť na diagnostiku, aby sme vedeli, že to je v poriadku, ale myslím si, že u tohto auta je to dosť v pohode. Skúsime, ale on nám nechce nič robiť s cenou, viď? Zatím ne, dvakrát už som ho skúšel a... Říkal, že M-Sport. Žádná sleva pro M-Sport. Takže ako tu je horké zboží to M-Sport auto. Když máš čistý M-ku, tak ti to ešte zdroží. Takže proste pokiaľ chcete momentálne M-Sport v Nemecku, vôbec môžete byť radi, že vám to chcú predať mimo Nemeckú republiku. A nie to ešte, aby vám dávali zľavu. Takže dnešná doba je proste strašná v tomto. Nie, ešte na kruháči. Takže myslím si, že auto ako v pohode, co sa týka toho, ešte to napichneme, jak hovorím, aby sme vedeli a... Pak to ešte projedem na tý reálnic. BMW má výhodu, že všetky servisné intervaly sa vám zapisujú do e-driveu. Pokiaľ vám nevzpustí niekto kameru. Ktorú stejne nepoužívam. Tak by ste to aj videli. Od tej doby, co som vystudoval školku, tak nepoužívam kameru. Máme výhodu u BMW, jak som hovoril, že sa vám všetky histórie, všetko, co sa robí na aute, zapisuje do toho. A môžeme vidieť, že posledný servis bol robený pred 10 000 km v lednu tohto roku. A pokiaľ by ten servis bol pretiahnutý, tak by to svietilo žlte. Toto tu je na technickú kontrolu. Je tu technická kontrola, ktorá by sa mala robiť. Takže my si to urobíme. Brzdovka. Všetko je v pohode. Takže, jak hovorím, toto malo pekný servisný i peknú servisnú históriu, preto sme išli aj do tohto auta. Má lepší kilometrový nájazd a vyzerá proste dobre, že? Ale zbesa. My sme jedinú vec, čo sme hovorili, že by auto mohlo mať tie full LED svetla, ktoré môže mať. Toto je jediné drobné mínus na tom aute za nás.
ináč mi príde, že je to všetko v poriadku, ale proste v tej cenovej kategórii a aby bol požiadavok biela farba, ideálne M-paket, tak sme proste lepšie momentálne nevedeli nájsť. Takže ja to teraz ešte napíchnem na diagnostiku a potom, keď ešte aj toto bude v pohode, co verím, že bude, tak skúsime s cenou, i keď proste fakt majú s tým teraz čím ďalej tým väčší problém, aby dávali nejaké zľavy, hlavne takto v autorizákach, takže uvidíme, co vymyslíme. Ďalšia z výbavy je tu proste ešte head-up display, som vám to nehovoril, takže máme tu head-up display. Myslím si, že to vyzerá dobre. Keď si zmeníme režim na sport, tak sa nám zmenia to agresívne budíky, takže proste správny závodiak. Myslím si, že v pohode, co sa týka výbavy, vzhľadu a tak. Takže Automaro, jak dopadlo? Očividne, keď Peťa vyberá tieto záležitosti, asi dobre, že? No, ale teraz nebereme tohle, ale berem to M-ko, co stojí tam stále. Se rozhodnú. Takže, ty si sa rozhodol, takže ja teda naložím toto BMW vozidlo. Môžeme nakladať a môžeme ísť. Takže dneska to klaplo. Chlapci, vy sa niečomu divíte. Zase to Simír nedobrzdil. Simír, ty vole, neviem, co dělal. Zase to Simír nedobrzdil, tady ťukanec. A táto má čo? Čo má za problém? Lebo oni sa... Jako lúžkovú úpravu urobili. Jako toto je pekne rozdrbána. Kolečko. I kolečko vylomili. Pekné. Takže Simír zase proste natáčal nejaké videjka. Tak chábor už nám nesie papiere, komplet vybaveno a môžeme ísť naspäť. A tady chábři míjou M8-čky. Taky chceš mít? Ne. Aj. Slonová, nie slonová koza, ale ten, jak sa to volá? Nie rúžový panter do piči. Lososová. To není teplá farba, to je lososová iba. Krásna. Máme za nami X3, ktorú sme priviezli, jak ste videli v tejto časti videa. Teraz si všetko spoločne prejdeme, čo sme ešte pre zákazníka zaobstarali, čo sme mu urobili, aby to auto si mohol od nás prevziať. Hlavná prvá vec, ktorá sa urobila, keď sa auto priviezlo, je olejový servis. My sme na tom robili servis z toho dôvodu, že nemáme radi tie long life intervaly, takže teraz sa robil olej po nejakých 13 000 km od výmeny v BMW, takže na ďalšiu výmenu sa zákazník rozhodol, že potom pôjde pri 80 000 km, kde vychádza presne ten 30 000-ový interval, aby bolo to zapísané aj v tej servisnej knižke, ktorá je digitálna v iDrive, kde vidíte všetko, aby to mal pekne záznam, aby platila záruka do tých 100 000 km, ktoré to auto má. Takže my sme to vymenili, ten olej, aby proste predĺžila životnosť rozvodov, životnosť motora tým, že je kratší ten olejový interval, nie 30, ale 15 tisíc. Napíšte vy, jazdíte na long life intervaly alebo dávate po 15 tisíc. Vymenili sme olej, vymenili sme vzduchový filter, vymenili sme kabinový filter, vymenili sme palivový filter, takže auto je kompletne pripravené. Ďalšia vec, ktorú sme robili, alebo chceli sme urobiť, tak je čierna maska, čierne ľadvinky, pretože všetko na aute má čierne lesklé doplnky. Toto sme objednali, ale proste doba je zlá a príde to až budúci týždeň, takže my dneska auto budeme už zákazníkovi odovzdávať, aby mohol jazdiť a v budúcom týždni mu tam dáme nové čierne lesklé ľadvinky. Proste prebehlo čistenie auta, jak ste mohli vidieť, že sme tam v Nemecku pozerali, že tie strmene vyzerali škaredo, disky takisto. My sme ich poriadne vyčistili, aby to bolo čisté, aby to vyzeralo pekne.
plus sme objednali im aj zimné pneumatiky, pretože zimné disky alebo ani gumy k tomu autu neboli, takže to všetko sme im zabezpečili. Budúci týždeň by nám mali prísť jak ľadvinky, tak pneumatiky. Co sa týka brzd, jak sme hovorili, ešte tak tie dostičky na polovici životnosti, uvidíme, koľko kilometrov na tom majiteľ urobí, ale potom sa budú asi už riešiť aj dostičky. V Nemecku, jak sme vám ukazovali, videli ste, že bolo celé to auto v spodnej časti, skoro do polovici dverí, úplne žlté od poletavej rzy, ktorá tým, že sa brzdí väčšinou s autami, tak sa odhadzujú proste tie častice malé, ktoré sa lepia na lak. Je to na každom aute, akurát biela, tým, že sú tie častočky žlté, alebo respektíve hrdzavé, tak ich je na bielej viac vidno. Proste každá biela, pokiaľ to človek ako raz za pol roka, raz za rok nedekontaminuje, tak sa to tam nachytá a je to tam vidieť. My sme to samozrejme odstránili, aby mali krásne auto a pocit nového auta, plus sa auto zavoskovalo voskom, ktorý by mal vydržať pol roka na tom aute. Pred zimou úplne ideálna voľba a z jara znovu navoskovať a bude to ale z besa. Ďalšiu vec, ktorú sme na aute robili, bolo prihlásenie. My vám samozrejme nebudeme ukazovať úplne SPZ-ku, aby ste nevedeli, ale čísla sú pekné samozrejme. Auto sme potom, čo sme urobili servis, odviezli na technickú, urobili sme technickú. Zákazníkovi sme to rovno prihlásili, takže bez starosti dneska si len môže prísť po kľúče, po auto a všetko má zariadenie komplet, jak exteriér pripravený, tak prihlásené na seba a samozrejme interiér, ktorý si teraz ukážeme. Tak čo sa týka interiéru, proste sme to prečistili, len dá sa povedať základne, aby to vyzeralo nejak pekne, je to povysávané, vyluxované, otrený prach, aby mohli fungovať, všetko dekontaminované, očistené medzidverné priestory, aby proste fakt zákazník mal z toho pocit, že si prevezme úplne funglovku nové auto. Takže ďakujeme za pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo. Napíšte nám, či sme vybrali dobré auto, či sa to oplatilo za tú cenu, ktorá tam bola. Bohužiaľ na M-Sport sa zľavy nedávajú, čo nám bolo povedané. A vlastne, že môžeme byť radi, že sme to vôbec z Nemecka mohli vyviesť. Máme byť radi. Napíšte, či sa vám to páči, či je to dobrá výbava, či zákazník urobil dobre a hlavne, či sme odvedli dobrú prácu. Pokiaľ áno, tak chceme vidieť like, komentár alebo odber a môžete sa tešiť na ďalšie videá. Takže ja to idem odviesť. Čau. Keď som pridal a čierny určité modrej kolo, že ja si je bavím.